na túto sálu, aby som sa tu ako predník týchto mládencov popýtal, či v tomto kultúrnom dome dneska fašiang máte a či nás tu privítate. Máte, aj nás privítate. Ďakujeme. Takže za to, že ste nás tak pekne privítali, a teda ten fašiang, keď tu máte, táto moja veselá chasa vám zatancuje náš fašiangovný tanec od Prahy nad Prahy. Muzika na... Výťah opäť nechodí, tak zdola 13 poschodí. Zostávam mi znovu po svojich na schodoch, čo si šramotí a neon, kde tu nesvietí. Ešte, že sa po tme nebojím. Nasleduje reklama. Podívej, se sprší, řekl jsem jak jelimánek. Tobě déšť tak sluší, když... Ja nejdem, ja som povedala, že ja ti sem nejdem, ale ja sem nejdem. A to je dáva, keď si ma do Pierenského tábora dávala, ale ja sem nejdem. Počuješ, ako ti tu prihrajú? Ty chlopu, že tu máš radovánko, nechcem, ja idem domov. Zajtra mi príde dôchodok, príde poštárka, ja si ho musím prevziať. Neboj sa, ja budem rád za teba. Ešte to. Ale no, poďte chňali, no, mamička, ja už musím bežať. A nie, že nám budete hľadať všetkých detov. Pánu Bohu. Dobrý večer, vážení. A čože sa to tuto deje? Však tu mal byť jarmok. Zase. Nech pána
Vieš, taký som ti dneska narobený, či po tejto dnešnej noci, vieš, už nevládzem. A čo si takého robil? Hej, čo som robil? Si predstav, že dneska som susedu na izbe 3 razy uspokojil. Tak tomu neveri, chlapčevu. Tak tomu ver, to mej večeru a zadakovala. A ja. Druhý raz som uspokojil tým, že som jej dovolil, aby mi z nohavic vyťahla dôchodok celý. A tretí raz nechal som mu vyhrať Texasom. Bola výhra. Aj keď nám naše orgány nefungujú asi, naša pamäť tiež neslúži tak ako za mláda. Ale aj to v tomto veku stáli chytí. Raz si vstúpi, už nemáme klienty za sväha. Jeden sa neší do mekla, druhé starosti, všetci sa nešíme. Kým nás smrťka nezavolá, ešte si už zavolá, ešte si už žijeme. Učím sa s vami, mládenci a dievčatá. Nenechá sa záru, do Veľkej noci sa nepije vodka ani rum. A
Aniel Pipina, Zo pár týždňov bez piva vína. a cerku Perty, Nebudú sa hrať ani karty. a cerku Struny sa jej rozladili, nebudú nám viacej hrať. Zbieravé tekle na šachtách majú. Jej už tých výparov hrce rozožierajú. Zamestnanci Tezasu sa sťažujú. Keď sa tam s popolnicami potom prepadávajú. Aj na hornokonci už si to župami konkurujú. A z flašky priamo dole cestou púšťajú a tie zamrzajú. Vaňajšie pochvale sa futbalisti pokazili. A začali ich ovládať utlmujúce sa síly. A ak budú na jar takto slabo hrať, Dáme im ihrisko hornickým družstevníkom sprivatizovať. Tréner Števo sa na bicykli na futbal ponáhľal. A pádol si celý ksich doškriabal. A ručičke v párni sa tak vášnivo milovali. Že aj dosky na nových hlavičkách už polámali. Strážca a správca Milan ich má vypátrať. Za to si môže triesky na kúrenie zobrať. Voročná čaša vína dedinu tak očarila. O rok prídu zasa a chcú mať plný v čaši viac. Keď Janko od vieročky rýchlo curbotal. Okolo elektrického stĺpa sa umotal. Sama koža kos. Zloho stávajte, aj poľovníci, sú v tom vašom sportu. 12. hodina. Chvál každý prítomný Hospodina. Chráňte sa klobasy aj slaninky, aby vás plasli v poste brušné bubliky. Chráňte sa piva i vína, na Veľkú noc na vás čaká za to dobrá slanina. Amen. Vážené smútočné zhromaždenie, posledné posedenie, čiže kár za nebohú rózu, bude po pohrebe tu, v tejto miestnosti. Každý na svoju nošinku.